Ahojte, pozdravujem vás. V dnešnom dieli Motora detských typov sa nadviažeme na tému, ktorú sme sa venovali posledne, a to boli pneumatiky, keď sme si povedali, čo všetko na tých pneumatikách máme, aké informácie a čo sa z nich dá vyčítať. A dnes som si pripravil pre vás také najčastejšie otázky a odpovede, ktoré som pozbieral aj z toho, čo sa často ľudia pýtajú vo fórach, alebo sa pýtajú mňa, alebo sa pýtajú predávačov alebo servisákov v nejakých firmách. A je to pár otázok, ale naozaj veľmi častých. Na ilustráciu tu mám niekoľko pneumatík, na ktorých budem vysvetľovať a ukazovať tieto veci. Tak poďme teda na to. A pre odpoveď na ďalšiu otázku sme sa presunuli vonku a využijem tak povedať smetisko pneumatík použitých, pretože otázka znie, kedy zistím, že moja pneumatika už je opotrebovaná a potrebuje výmenu. Mám tu niekoľko typických predstaviteľov. Toto je typické zjazdenie motorky takzvané na hranu, teda pneumatiky, teda aj zadnej. Ak sa pozriete na ten profil, tak je vidno, že táto stredná časť sa proste opotrebovala už viac a celý ten oblúk zmizol, keď sa jazdí veľa po rovine, menej po krajoch. Môže sa to stať napríklad aj keď ste išli na dovolenku a ste išli veľa po diaľnici. Nemusí to len znamenať, že ten jazdec nevie jazdiť. Jednoducho toto je bežný stav opotrebovania. Veľmi zle sa na tomto jazdí, pretože motorka, jak tam máte tú hranu, motorka proste ide do toho naklonu, nechce ísť a potom prepadáva až za hranu a máte pocit, že vám až spadla, chcete ju vrátiť späť a tak nejako balancujete na tej hrane, v tom náklone. Je to také dosť nepríjemné. Ďalší spôsob, ďalšia ukážka, tak toto už je stav, kedy pneumatika mala byť vymenená dávno. Predpokladám, že túto majiteľ sa rozhodol na koniec života tej pneumatiky si vyskúšať gumovanie, hej, takže pokiaľ už vidíte kord pneumatiky, tak je najvyšší čas ju vymeniť samozrejme. Ďalším dôvodom na výmenu môže byť aj to, keď máte nejaký defekt alebo nejaké poškodenie bočnice. Toto sú väčšinou neopraviteľné veci. Nemôžete vedieť, aký vážny je tam zásah dovnútri, do tej kostry. Rovnako aj nejaký fakt veľký defekt, ale viac menej to vám povie už niekto v nejakom servise. Ak sa prídete pozrieť ešte bližšie, tu nám máme nejaký opotrebovaný slik, alebo teda nejakú okruhovú pneumatiku, keď už ju majiteľ vymenil. Sliky zvyknú mať také bodky a to sú tie indikátory o jazdenia. Keď už tie bodky nie je vidno, tak je pneumatika opotrebovaná. A tuto hore máme napríklad pneumatiku z cestovného endura. Keďže to bol kvázi taký polocestovný štupel, no tak jazdec tento ju využil teda akože fakt, že do nuly. Tuto je tiež nejaká ukážka nejakého gumovača. Povedzme, to je častý osud zadných pneumatik, že ľudia si to chcú vyskúšať. Toľko teda od nás na tému pneumatik. Myslíte na to, že pneumatika je ten jediný kus gumy, ktorý vás drží na ceste. Je to ten kus gumy, ktorý je medzi vami, vašou motorkou a asfaltom. Takže to nepodceňujte. Nejako sa veľmi netrapte vekom pneumatiky do 5 rokov. To netreba vôbec riešiť. Ak už máš 10 ročnú, tak by si ju mal dávno vymeniť. Myslíte alebo kontrolujte si aj tlak, či už podhustená alebo prehustená pneumatika nemá dobré jazdné vlastnosti. Podhustená pneumatika navyše sa skôr opotrebováva, prehrieva sa a nerobí jej to dobre. Potom sa na nej robia kadejaké skoky a podobné deformácie. Myslím, že sme túto tému celku poctivo zodpovedali a vyčerpali. Ak máte akékoľvek otázky na nás, či už otázkom ohľadom pneumatík alebo akýchkoľvek iných, alebo a máte aj nápad, o čom by sme mohli točiť ďalšie videá do našej rubriky MR tipy, tak nám dajte vedieť do komentárov na YouTube alebo priamo na Motorajde. Ak si chcete nechať poradiť, aké pneumatiky obuť na vašu motorku, určite vám dobre poradia aj predajcovia v shopoch, alebo samozrejme nájdete aj kopu rád na rôznych internetových fórach, aj v diskusnom fóre Motorajdu. Ak sa vám páči náš kanál, tak si nezabudnite zahlásiť sa na odber, aby ste dostali vždy nové video, či už naše testy, alebo reportáže, alebo aj každú sobotu MR tipy. Pozdravujem vás, Avia, a želám vám bezpečné cesty. Majte sa pekne.